Takže čaute, ja som Samo a vítajte u The Joy of Creation Story Mode. Áno, je to staršia hra trošku, ale nevadí. No okej, dajte like, odber, taký komentár. No a poďme na to. Okej, bedroom. Ideme na to. Let's go. Where was he? What did you do? What? Hello? What are you doing in our house? Jednoducho, neviem, preberali sme sa niekde a neviem, čo sa deje. Oh, super. After that, Dad carried the stranger to our guest room. He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night. Or at least, while I collected his thoughts. After that, Mom? Nezaujíma, aj tak neviem dobre po anglicky. OK. Hello, Nick? Hey, little Nicky, it's me, Michael. And hey, don't say he'll get inside. Ja neviem, čo mám robiť. Then there's Bonnie, the... Niečo hovorí o nich, ale ja Keep an nerozumiem. eye on your door. Let's go, máme Be tu watchful if you see his hook on the back of your ventilátor, bed, čo 'cause vôbec soon after you'll nefunguje, be right či there sa next tako to the bed. pomalí. Don't look directly at him, Nick. Instead, pretend to sleep. Vidím tak hovno, takže asi tak. OK, tu na nikto. Tu na... Netuším. Nevidím skoro nič. Počka. Tam vidím červené svetlo, ale ja neviem, či to má byť animatronik alebo kto. Ja neviem. Freddy will get in this... No, mám zavrieť okno, to viem. Najhoršie na tom je jednoducho to, že ja fakt neviem, čo mám robiť. Kde? Čo? Kto? Mne tu teraz do okna vletel vták. Super. Takže ešte tu na v reále ma budú strasiť tak. Nice. Ja neviem, ja zase asi zdechnem. Ja ani neviem, dokedy máme vydržať. Koľko je? Ani neviem, je tam hrnček. To čo má byť? Aha, okej, Čika nás len stanne. Dobre. A Freddy. Dobrý deň. Dobre, odišiel. Hajzel. Dobre. Freddy, ale chod zase niekam. Nikto ťa nemá rád. Choď preč. Prečo je to okno otvorené? Ty hajzle jeden.
Ja mám nervy. Prečo sa začína triasť ten obraz? Nerob mi zle. Freddy, zase. No sa... Toto je nepríjemné, kamaráde. Toto je fakt nepríjemné. To čo bolo? Ja som to šiel urobiť, ty si ma nenechal. Zase ten hajzl. Toto je hnusná hra. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber, sledujte ma na Instagrame. Napíšte do komentárov takú hru, čo si mám na budúce zahrať, ale zadarmo. Alebo taký iný komentár môžete mi napísať. No a vidíme sa u ďalšieho videa a dúfam, že už toto nebudem musieť nikdy hrať. Čaute.